Tak pokračujeme v téme o viere a srdci. Aj keď určite prax našej viery prináša aj mnohé také bohaté veci, nad ktorými môžeme premýšľať, budeme potom neskôr hovoriť aj o Eucharistii, o svätých, o úcte k Pane Márii, o cirkvi. Ale zatiaľ sa snažíme nejakým spôsobom stále pracovať nad tou témou svojho srdca a schopnosti alebo spôsobu, ako my vnímame veci o Bohu. Pretože to je dôležitejšie ako to, keď len niečo robíme, pokiaľ nedovolíme Bohu, aby On niečo v nás robil. Veľa vecí, ktoré my ako kresťania robíme, možno budú vyzerať dobré, možno budú aj pekné, aj budú prinášať nejaké ovocie, ale nemusia priniesť ten život, ktorý potrebujeme, o ktorom hovorí Pán. Stále sa niekde motáme okolo tej témy, jeho podobenstiev. Pánu Ježišovi tak veľmi záležalo na tom, aby ľudia porozumeli tie podobenstva, pretože oni mali vyjadriť tú prácu, princípy, fungovanie toho neviditeľného kráľovstva, často takého kráľovstva, o akom ľudia nemali predstavu. A práve o to išlo Pánu Ježišovi, aby toto Božie kráľovstvo vzrastalo v ľuďoch, v ich životoch, v ich srdciach. Tak zase znovu sa pozrieme takým podobným spôsobom ako minule o tom, ako máme počúvať, ako sa máme my namáhať vnútorne, sústrediť na to, aby sme sa vystavili pôsobeniu Ducha Svätého, aby sme našli a aby sme nachádzali a našli. A ja si zoberiem zase v tej situácii, keď Pán Ježiš hovorí podobenstva o rozsievačovi a tie nasledujúce, ktoré majú vystihnúť charakter, prácu, pôsobenie, spôsob, ako to Božie kráľovstvo prichádza, tak si z toho potom znova zoberieme jednu vetu. Prichádza to Božie kráľovstvo preto, lebo je tu ten, kto ho rozsieva. To je ten základ, že nie je to niečo, čo si my potrebujeme vymyslieť, nejako hľadať, že ako by sme to urobili. Máme už zdroj a tým zdrojom je Ježiš Kristus. Ten zdroj tu je nezávislý na nás. On tu proste prišiel bez toho, že by my sme o tom nejako rozhodli. A my máme výhodu v dejinách už teraz, aj v dnešnom storočí, že Ježiš tu bol proste. Zostalo tu po ňom to dedičstvo, zostalo tu Božie slovo, zostala tu cirkev. Čiže nemusíme to nanovo objavovať. Mnoho ľudí nanovo objavuje niečo, aj veci o Ježišovi, stále niečo hľadajú, možno nejakého iného Krista, nejakého historického Krista, hľadajú jeho hrob, potomkov a tak ďalej. Možno v takej predstave, že musí tu niečo byť ešte iné, toto nestačí. Možno je to len to, že nie sme schopní vidieť to, čo Boh tu urobil v Kristovi. Čiže toto je výhoda, že ten zdroj toho Božieho kráľovstva tu je nezávislý na nás. Nemusíme ho vyhľadávať, vymýšľať. Nemusíme ho prosiť, aby prišiel. On tu proste je. Čiže keď sa napojíme na cirkev, keď sa napojíme na život kresťanov napríklad formou Božieho slova, to vzniklo v cirkvi, to Božie slovo. To budeme raz možno pripomínať, keď budeme riešiť problém tradície, že Božie slovo, napríklad evanjelium, vzniklo už v cirkvi. To znamená, keby tu nebola cirkev, tak toto Božie slovo nevznikne. Písali ho kresťania, ktorí nasledovali Ježiša. Čiže my, keď sa napájame na tie zdroje cirkvi, tak tam je tá možnosť toho rozsievania, tam je ten zdroj, ten prameň toho, z čoho vychádza to Božie kráľovstvo. Takže v Markovi 4, keď Pán Ježiš odpovedá na otázku učeníkov, aby im vysvetlil podobenstvo, lebo nepochopili, čo tým chcel povedať, tak Pán Ježiš povie takú poznámku v 13. verši, že potom im povedal: nerozumiete tomuto podobenstvu, akože potom pochopíte ostatné podobenstva. Čiže vidíte, že nejaký princíp, o ktorý Ježiš odkrýva, od neho závisia aj ďalšie veci. Že proste my potrebujeme vedieť, ako to Božie kráľovstvo funguje. My potrebujeme vedieť, že ono je rozsievané slovom Ježiša Krista. My musíme vedieť, že ono má priniesť nejakú úrodu, že niečo má nejakú moc, nejakú schopnosť. Musíme to vedieť, aby sme mali predstavu, že sme odkázaní iba na vlastné sily niečo vyrobiť. Ďalej musíme teda vedieť aj to, že sa musíme vystavovať tomu počúvaniu toho slova. To znamená, že musíme niečo robiť s tým svojim srdcom, s tou pôdou, do ktorej má prísť. Toto musíme vedieť. A potom vlastne Pán Ježiš preto sa pri tomto akoby pozastavil, že
že toto musíte pochopiť. Ak toto nepochopíme, tak ostatné veci nepôjdu potom tým smerom, ako majú. Myslím si, že veľakrát sa boríme s tým svojim životom viery len ako s nejakým odovzdávaním možno životnej praxe a nejakých názorov. Veľa kresťanov pozná kostol, veľa kresťanov pozná cirkev, hierarchiu, sviatky, odpusty, nejaké iné veci. A veľa kresťanov sa nezamýšľa nad tými princípami, ako vzniká Božie kráľovstvo v srdci, ako rastie viera človeka, ako sa máme otvárať neviditeľným duchovným darom alebo pôsobeniu Boha. Veľa ľudí to nevie. A ja to s tým bojujem niekedy, musím sa to učiť znovu a znovu. Znovu sa mi tam otvára taká nádej, že Ježiš robil veľa vecí a učil práve preto, aby my sme to mohli uchopiť a mohli z toho žiť. Takže znovu sa vraciame k tej problematike toho, ako disponovať, ako sa stávať tomu vlastnému vnútru, k tomu srdcu človeka, ktoré je nesmierne dôležité. Čiže porozumenie slovu, ktoré hovorí Ježiš, nie je len práca intelektu. Nie je to intelektuálne štúdium, nie je to kvantum štúdia, kvantum poznatkov, vedeckých poznatkov, teologických poznatkov, filozofických poznatkov. Hej. Nie je to len práca intelektu. Chápanie niečoho ako treba z filozofie. Hej. Slovo zasiate do srdca spôsobuje rast kráľovstva. To slovo, ktoré zasieva Ježiš, spôsobuje rast kráľovstva. Filozofia nespôsobuje rast kráľovstva. Aj filozofia môže človeka meniť, môže meniť jeho postoj, ale nám nejde len o to, aby my sme menili nejaké svoje myslenie, postoje na základe informácie, ktorú dáva Ježiš, ale aby v nás vyrastlo niečo, čo je mocnejšie ako my. To je rozdiel. Čiže slovo zasiate do srdca človeka spôsobuje rast toho kráľovstva. To hovorí Ježiš. Tiež sa môžeme opýtať, ako vyzerá ten rast toho kráľovstva. On povie také podobenstvo, že je maličké horčičné semienko, z ktorého vyrastie veľký strom, na ktorom môžu hniezdiť nebeské vtáky. Čiže zase na druhej strane sa možno pozeráme, že ako to Božie kráľovstvo vyzeralo v Ježišovi Kristovi. Ľudia boli uzdravení napríklad. Hej, boli zasiahnutí tým, obracali sa, čiže zdalo sa, že v ňom to Božie kráľovstvo je naplné, v plnej miere také prítomné, impozantne prítomné. A my keď chceme, aby niečo v nás vyrástlo, vieme, že tieto veci, ktoré čítame v Evanjeliu, my nevieme vyrobiť ľudsky, len myšlienkami nejakými. Majú nadprirodzenú moc. A to je možno to je to potrebné, čo musíme sa učiť, to zasievať to semeno a mať to pozorné srdce, a dovoliť Bohu, aby On urobil veci, ktoré my dneska ľudskou silou nevieme urobiť. Čiže to zasievanie slova nespôsobuje len formovanie intelektu. Nespôsobuje len formovanie našich predstav, myšlienok, intelektu, návykov nejakých, ale má dávať aj vyrásť niečomu, čo z ľudských možností nie je možné. Toto je možno niekedy taká naša predstava, že si myslíme, že ľudí môžeme k viere len vychovať, napríklad, že ich proste naučíme chodiť do kostola, naučíme ich sa modliť modlitby, naučíme sa ich veriť, že to tak má byť a potom to budú stále robiť. Hej. Z toho, čo hovorí Pán Ježiš, vyplýva, že Božie kráľovstvo nie je len naučiť ľudí nejakej praxi, svetonázoru a potom zachovávaniu tej tradície. To nie je to len v tom. Preto sa chceme toho zhostiť, to znamená, chceme, aby nám Pán Ježiš dal veci, ktoré On chce nám dať, aby boli tie veci pre nás potešením, povzbudením. Takže zase spomínam takú tú rovnicu, ktorú sme hovorili už minule, máme ju tak nazreteli, že pôsobí tam v takej rovine taká súčinnosť akoby troch vecí, a to je Ježiš, Duch Svätý a srdce človeka. Čiže ľudí nemenilo len to, že Ježiš podal nejakú informáciu, ktorá im dala nejaké nové svetlo v živote. Ale zdá sa, že to, že ľudia počúvali, čo hovorí Ježiš a uverili v srdci, uvoľňovalo nejakú moc v ich živote, dostávali nejakú novú moc a tá moc bol Duch Svätý. Čiže je to tá rovnica Ježiš, Duch Svätý a srdce. Osoba, moc a viera. Čiže ľudia neuverili len preto, že ich Ježiš presvedčil. Presvedčíme ľudí, že to tak je. Uverili preto, že niečo Duch Svätý urobil, akoby zjavil v ich srdci, keď počúvali Ježiša. On proste akoby zjavil toho Boha, ktorý je neviditeľný, zjavil jeho moc. Toto je ten proces. Toto je aj ten výsledok, ten cieľ. Čiže Ježiš, duch, srdce, osoba, moc a viera. Čiže rast kráľovstva Božieho je práca Ducha Svätého v srdci človeka.
a ten zdroj, skade to vychádza a ten spôsob, ako človek to vníma, je v tom slove, je v tej osobe Ježiša, to slovo v tej informácii, ktorú Ježiš hovorí. Toto je dôležité. Čiže my keď si zoberieme evanjelium a čítame evanjelium, nečítame ho len ako ľudia, ktorí sa chcú dozvedieť, čo sa tam píše. Ale máme to čítať ako slovo, ktoré hovorí niekto, kto má autoritu Boha. Je dobré vedieť, čo Boh hovorí, lebo to slovo je slovo pravdy, je to slovo spásy. Čiže ako potom pochopíte ostatné podobenstva, keď toto ste nepochopili? Čiže ideme o tou cestou snažiť sa pochopiť veci, ale znovu hovoríme, nesnažíme sa to pochopiť ako matematiku, ako filozofiu, ako nejakú biológiu alebo niečo podobné. To porozumenie, pochopenie je nejaké osvietenie vnútorné, ktoré dáva Duch Svätý. A to sa musíme nejako učiť vystaviť tejto možnosti. Čiže neučíme sa to urobiť, my sa to učíme vystaviť tej možnosti. Ľudia mali často predstavu v Ježišovej dobe, že prví budú tí, čo sú najsnaživejší v tom náboženskom živote. Ježiš povedal, že prví budú poslednými a poslední budú prvými. A zrazu sa zdalo, že prví boli aj tí, čo neboli najsnaživejší predtým v tom náboženskom živote, ale ktorí uverili Ježišovi. To znamená, pozorne počúvali a prijali to a zrazu Božie kráľovstvo v ich živote. Toto musíme tiež porozumieť. To je taká výzva. To znamená, keď prichádzame k zdroju, ktorým je Božie kráľovstvo, to je Ježiš. Zdroju Božieho kráľovstva, Božie slovo, evanjelium. Musíme prichádzať ako ľudia, ktorí sme vnútorne slobodní. Neprichádzame ako ľudia, ktorí už máme predstavu, že sme si vybudovali nejakú pozíciu pred Bohom a teraz si ju ideme len nejako potvrdzovať, aby sme si udržali nejakú svoju úroveň náboženského života. My prichádzame vždy k Bohu ako k niekomu, pred kým sme vo veciach, ktoré sú pre nás vždy nové. Vždy musia byť pred nami nové veci. Vždy ich musíme prijímať ako nové veci. To znamená, tá stará viera, čo bola včera, dneska už nestačí. Aj keď som tou starou vierou včera niečo dokázal, ale dneska už musí Boh robiť autenticky niečo nové. Trochu by som si pomohol takým spôsobom vyjadrovania, ktorý môže byť známy nám katolíkom, najmä takým aj starším katolíkom, aj v nejakej literatúre duchovnej staršej, ten taký výraz, ktorý nazývame rozjímanie. Pamätám si, keď možno pol roka po svojom obrátení, keď sa mi istý čas venoval brat Silvo Krčméry, tak videl som na jeho živote, že to je človek, ktorom dýcha to Božie kráľovstvo. On keď na mňa hovoril, on keď niečo prehovoril, to bolo autentické. On keď nám povedal o Ježišovi, tak sme vedeli, že on vie, kto to je. A pamätám si, že keď sme sa s Robom Sarkom, teda Robo bol taký skúsenejší brat vo viere, sme spolu bývali v Rožňave, sme sa rozhodli, že pôjdeme do seminára, tak sme boli ešte v Bratislave a navštívili sme aj Silva Krčmériho a sme u neho spali. A pamätám si, že sme sa modlili breviár. Ráno, keď sme vstali, tak sme sedeli na jednej posteli, sedel on na druhej posteli a oproti sebe sme sa modlili breviár a vtedy Silvo vošiel do izby, pripravil raňajky, išiel nás zavolať na raňajky a keď nás videl, že sa modlíme breviár, tak nám povedal, že potom, keď budete kňazi, nezabudnite, že breviár nestačí. My pozeráme na neho, že čo tým myslí, on hovorí, musíte sa venovať aj rozjímavej modlitbe. Povedal, že spontánnej rozjímavej modlitbe. A dneska tomu rozumiem, on nazýval tá rozjímavá modlitba, nazýval v podstate modlitbu srdcom bezprostredne, keď sa človek snaží byť s Pánom, keď sa snaží mať k nemu vzťah, hovoriť k nemu, načúvať ho. Toto je to srdce, ktoré potrebuje byť takéto, keď napríklad čítame Božie slovo. Hej. On to nazýva rozjímanie, alebo rozjímavá modlitba. To som si uvedomil, že keď som sa mi dostali do rúk tieto brožúročky, niekedy v tie najmenšie veci, najlacnejšie veci bývajú tie najvzácnejšie. Kedy si sa povalovalo ich kopa v Spolku Svätého Vojtecha týchto brožúročiek na pokračovanie od nejakého pre mňa vtedy neznámeho autora, volal sa Georg Schulhoff alebo George Schulhoff. Má možno nejaký nemecký pôvod, ale bol to Američan, už nežije. Bol to laik katolícky. Niektoré veci, ktoré písal, boli ešte pred Vatikánskym koncilom, zjavne sú to, ako sa vyjadruje. A vyšli tam také tri knižočky, jedna sa volala, stalo to nejakých 70 centov, jedna sa volala Volal som na Ducha Svätého. Zaujímavé to prečíta, úžasné jeho svedectvo, ako bol otvorený Duchu Svätému a tak ho Boh viedol pomôcť ľuďom.
Potom je veľmi dôležitá knižočka, to má pár strán, to v podstate ako prednáška, volá sa to Počúvanie Ducha Svätého, ako počúvame Ducha Svätého. A potom je tam ešte jedna taká pomôcka, volá sa Deviatník Duchu Svätému. Deviatník Duchu Svätému. A v tej súvislosti som si u neho všimol, on používa tiež ten výraz rozjímať. Rozjímať nie je v zmysle ako meditovať nad slovom, ale mať takú, to pružné srdce, to načúvanie, niečo, čo nevníma čas, že beží teraz, hej, niečo, čo nie je odkazané na nejakú formu, listujeme v niečom, ale proste snažíme sa akoby počúvať Boha, počúvať jeho prítomnosť, možno potom je tam nejaké slovo, nad ktorým sa snažíme premýšľať. Čiže je to niečo také spontánne, pružné, to je to srdce, vidíte, tá práca Ducha Svätého je v človeku. A on hovorí, že ako sa naučíme otvoriť, ako sa naučíme otvárať Duchu Svätému, to je podobné, ako keby sme hovorili o tom slove, ako sa naučíme otvoriť Pánovi, jeho kráľovstvo, keď počúvame to slovo. On hovorí takým spôsobom, že každý deň strávite istú dobu súkromným rozjímaním. Hej, toto rozjímanie strávite snahou počúvať Ducha Svätého bez akéhokoľvek vonkajšieho rušenia. Vidíte, on použije to slovo, ktoré starší ľudia, často katolíci, takí starší, použijú také slovo, že rozjímanie. To znamená, že máme istú štruktúrálnu prácu zbožnosti, napríklad odriekame nejaké modlitby, modlíme sa liturgiu hodín, ktorá je vlastne liturgiou, hej? Je to bohoslužba, aby sa dal pobožnosť, alebo jak by sme to nazvali, možno nejaký ruženec, ktorom odriekame nejaké modlitby, veríme v to, čo vyjadrujeme, vyslovujeme. Môžeme byť na svätej omši, kde počúvame a odpovedáme, čiže zase sme na bohoslužbe. A potom môžeme niekde byť v samote, v tichu a načúvať, rozjímať. Akoby byť sami s Bohom, nechať tak pružne, spontánne sa snažiť nejako prísť k tej blízkosti Boha a jeho nechať, aby k nám prišiel. To je to, čo oni nazývajú rozjímanie. Toto v tej druhej knižke k Deviatníku Duchu Svätému na začiatku, keď dáva nejaké usmernenia pán Šulhof, tak vlastne tam sú každý deň nejaké myšlienky. Jednoduchá myšlienka, nad ktorou človek má celý deň mať ju na zreteli tú myšlienku. Hej, v tom duchu má nejako prichádzať k Bohu. A on tu hovorí to, že nečítajte si myšlienky ďalšieho dňa v úsilí získať nové informácie, aby ste vyplnili čas a prázdne chvíle, ktoré budete mať. Lebo chodenie s Bohom, hľadanie Boha, rozjímanie niekedy vytvára takú akoby pocit bezmocnosti. Hej? A to človeka potom nutí to zabiť niečím, vyplniť to niečím, napríklad informáciami o Bohu, hej? Čítaním nejakých dobrých knižiek o Bohu. Čiže je to také pokušenie, že človek cíti, že nevie kam ide, tak si prečíta tie ďalšie strany. On hovorí toto, že ešte raz to zopakujem, nečítajte si myšlienky ďalšieho dňa v úsilí získať nové informácie a myšlienky, aby ste vyplnili čas prázdna, alebo čas a prázdne chvíle, ktoré budete mať. Presne toto zabíja rozjímanie. Príliš veľa informácií. Vidíte, to je to, čo zabíja rozjímanie. Príliš veľa informácií. To znamená, preto my sa vraciame k slovu. Preto poviem jednu vetu. Ježiš povedal, nerozumiete tomuto podobenstvu. A to je veľmi silná motivácia, aby sme sa nad tým zamysleli. A hoci to ide veľmi pomaly, to je ako spomalený film. Ale je to nevyhnutná práca srdca. Srdce robí trošku pomalšie. Hej, srdce nerobí tak ako intelekt, ako hlava. Srdce potrebuje pomalší prístup, pomalší rast, hej, ale taký silnejší, pretože to ide zakoreniť. Je to niečo, čo je oveľa hlbšie. To je ten problém, ktorý my často mávame. Teraz máme veľa takých aktívnych kresťanov po revolúcii. Ja som pred revolúciou žil krátko ako kresťan, som bol v podstate novoobrátený pol roka pred revolúciou, ktorá bola v 89. A neviem, ako tí ľudia predtým žili, ale po tej revolúcii, keď sme dostali slobodu, sa roztrhlo vrece, ľudia začali byť aktívni, robiť rôzne akcie, konferencie, súťaže, stretnutia, biblické hodiny, festivály, chvály, konferencie, proste. Až sa to dostalo do toho bodu, ktorý už sa podľa mňa ťahá veľmi dlho, že už neviete možno ľudí ničím takým zaujať, osloviť, len im potrebujete ich sítiť, proste oni chcú chodiť z jednej konferencie na druhú, z jedného stretnutia na druhého, z jedného odpustu na ďalší, z jednej púte na ďalšiu. Proste sítiť nejako svoj život tými vecami o Bohu, aby zasítili ten život, ktorý je kdesi v srdci aj tak ako keby vyprázdnený alebo vyhľadnutý.
A toto tiež môže zabíjať to rozjímanie. To znamená to hromadenie tých skúseností, hromadenie tých zážitkov, hromadenie tých informácií, hromadenie tých prednášok, hromadenie tých počúvaní. Aj na YouTube, aj my to dávame na YouTube. Aj na YouTube, aj v rádiu, aj všelikde hromadenie tých relácií, ktoré stále zasycujú intelekt, stále zasycujú novými informáciami intelekt, ale to, že Boh vzniká, jeho kráľovstvo skrze vieru vzniká v srdci, čo chce pomalšie, tichšie, to často uniká, je to zatlačené, zabité. Potom, keď zrazu to všetko vypneme, vypneme tie konferencie, vypneme tie akcie a čelíme nejakej kríze, zrazu nevieme sa pohnúť, lebo v našom srdci nič, čo by tam bolo vybudované, vystavané. Čiže toto je náš problém a práve preto to ja mám túžbu, aby sme sa ako učili hľadať tie základy tej viery. Nie základy v zmysle katechizmu, že sa učíme obsah nauky katolíckej iba. To určite naň narazíme, na ten obsah, nejak spontánne, nie programovo. Ale základy v zmysle, že pracujeme s tým prístupom, aký máme mať k tomu, čo nám Boh zjavuje. Vlastne sa snažíme pochopiť to, prečo máme evanjelium a čo nám v tom evanjeliu Pán chce dať. A do tretice k tomu Silvovi a k tomu Georgovi Schulhoffovi si skúsim pomôcť Ignácom z Loyoli. To je 16. storočie, čiže trošku také iné vyjadrovanie, je to v češtine preložené. Sú to jeho duchovné cvičenia. Ignác z Loyoli tiež pracoval tým spôsobom, pretože sám to zažil, že v istom období jeho života bol odrezaný od normálnych zdrojov informácií a toho, čo mohlo robiť, pretože bol zranený, a zrazu do jeho života mohli vstupovať nové podnety. A on mal čas nad nimi premýšľať. A on si potom všimol mnohé svoje skúsenosti vnútorné, ako reagoval na mnohé veci, čo sa v ňom odohrávalo, a vlastne tieto veci zúrodnil, takisto tieto veci zúrodnil v práci. To je fenomenálna práca na tú dobu aj, a dodnes neprekonaná možno, ktorú on nazýval ejercicios, duchovné cvičenia. Čiže tak ako vojak cvičí a trénuje, tak on hovoril, že my cvičíme a trénujeme toto tu. Ten svoj život viery. A on tam hovorí jednu vec, že tie duchovné cvičenia tiež pozostávajú z toho, že človek napríklad rozjíma od nejakých svojich vecí, napríklad nad svojimi hriechmi, ale vždycky je tam nejaký podnet nejakého posolstva, ktoré to človeka má odštartovať. A to je zvláštne, to som si všimol, že v 16. storočí v podstate tie duchovné cvičenia vznikali postupne, neviem, ako ich Ignác písal, ako dlho, ale skúsenosti, ktoré v nich zužitkoval, sú dosť dlhodobé, ale boli tie duchovné cvičenia boli akoby promulgované alebo nejakým spôsobom schválené 1548 pápežom Pavlom III. Čiže 16. storočie, polovica 16. storočia. On tam dáva na začiatku nejaké poznámky, než ich začnú tí ľudia dávať alebo prijímať tie duchovné cvičenia. Hovorí toto. Kto podáva inému spôsob a návod, ako má rozjímať alebo nazerať, vidíte ho? Nazerať, rozjímať. Čiže nejakým spôsobom tak spontánne, pružne, ticho, možno pomaly sa snažiť približovať Bohu k tým tajomstvám, ktoré menia naše srdce, nie len hlava, ktorá zachytáva množstvo informácií. Čiže ešte raz, kto podáva inému spôsob a návod, ako má rozjímať alebo nazerať, musí verne vysvetliť udalosť toho rozjímania alebo nazerania tak, že prejde body len krátkým alebo zhrňajúcim vysvetlením. Lebo ak si ten, kto rozjíma, vezme skutočný základ udalosti, samostatne ho preberie a premyslí a nájde niečo, čo mu viac umožní udalosť vysvetliť alebo prežiť, či je to už vlastným uvažovaním alebo osvietením rozumu Božou mocou, zakúša väčší duchovný úžitok, než keby bol ten, kto dáva cvičenia, zmysel udalosti obšírne vysvetlil a rozviedol. Lebo nenasycuje a neuspokojuje dušu, ak mnoho vie, ale ak pociťuje alebo zakúša veci vnútorne. Veľmi taká dlhá veta, ale ste zrejme vyrozumeli, že aj Ignác hovorí, že ak niekto dáva duchovné cvičenia tomu, kto trénuje to svoje srdce s Bohom, tak mu nemá dávať obšírne a úplne vysvetľujúco tú látku, ale len v takých akoby základoch, aby ten, kto ich prijíma, sám na tých základoch premýšľal
a bude mať väčší osoch z toho, keď k niečomu dôjde, buď vlastným uvažovaním alebo osvietením rozumu, než že by dostal všetky tie veci hotové, pripravené, vysvetlené, aby sa nasýtil iba jeho rozum. Vidíte, to isté hovorí Ignác v 16. storočí. Takže my musíme dávať pozor na to, naši ľudia v cirkvi, katolíci, veľmi aktívni, ďaká za nich Bohu, hej, že nás počúvajú ešte a majú záujem o Božie veci, ale si príliš zvykli na to, že dajte nám dobrú prednášku, dajte nám toto, dajte nám hento, dajte. A ľudia ako keby nechcú, niekedy je to pre nich možno ťažšie, nechcú pohnúť to vlastné srdce a postaviť sa na tie pevné základy tej viery, alebo sa spoliehajú na to, že stále tu bude sa niečo diať, stále sa tu bude niečo ponúkať, stále budeme chodiť z jednej akcie na druhú, stále sa budeme tým zaoberať, stále to budeme prijímať. Ale to není cieľ. Cieľom je, aby človek nechal výraz v sebe, vnútri Božie kráľovstvo a sám dokázal mnohé veci prežiť, pochopiť a objaviť a tak sa chytiť tou vierou, ktorá v ňom vyrastie, chytiť toho Boha, ktorý je neviditeľný. Tak toto sú pre nás, to je ten spôsob tých základov, to sú tie veci, ktoré hľadáme, nad ktorými sa snažíme rozjímať a ktoré chceme aj veríme, že nás budú posúvať dopredu v našej viere. Pán Boh zaplať.